Pokoj nie je nečinnosť. Je to vnútorný súlad. Chvíľa, keď sme v spojení sami so sebou a so svetom okolo. A možno práve vtedy, keď sa zastavíme, keď už nehľadáme, keď len dýchame a počúvame, zistíme, že ticho a pokoj nie sú len slová. Sú to brány. Brány, cez ktoré sa môžeme vrátiť k tomu, čo je v nás skutočné. Nie je potrebné o tom veľa hovoriť. Stačí sa na chvíľu zastaviť a počúvať. Byť v tichu môže byť zo začiatku nepríjemné. Myseľ začne kričať, hľadať, analyzovať, plánovať, ale ak vydržíme, ak sa do toho ticha neponáhľame, začne sa diať niečo zvláštne. V tom tichu zrazu cítime pokoj. Nie ako cieľ, ktorý sme dosiahli, ale ako niečo, čo tu bolo stále, len sme to prehliadali. Pokoj nie je výsledok dokonalého dňa ani odmenou za snahu. Pokoj je prirodzený stav, ktorý sa objaví, keď prestaneme bojovať s tým, čo je. Keď dovolíme myšlienkam, aby len prešli, emóciám, aby sa vyjadrili a telu, aby si oddychlo. Vtedy si uvedomíme, že ticho nie je prázdne, je plné prítomnosti. V dnešnom svete je ticho vzácne. Sme obklopení zvukmi, slovami, myšlienkami, informáciami. Zdá sa, že ticho už nemá priestor. Ale práve ono je miestom, kam sa môžeme vrátiť, keď cítime, že sa strácame v hluku okolia aj vlastnej mysle. Ticho nie je prázdnota. Je to priestor, v ktorom sa všetko usporiada. Ako keď sa rozbúrené more pomaly utíši a my zrazu vidíme na jeho dno. Pokoj neprichádza vtedy, keď všetko vonku utíchne. Prichádza vtedy, keď si dovolíme utíchnuť my sami. Nie je to jednoduché. Svet nás učí konať, reagovať, plniť si úlohy, no málo kedy nás učí len byť.